Cieľom pri spustení pôrodnice Bory bolo aj založenie Centra fetálnej medicíny, ktoré umožňuje diagnostiku vrodených vývojových chýb u plodu až liečbu plodov vnútromaternične. Vyžaduje to multiodborovú spoluprácu na úrovni lekárov fetomaternálnej medicíny, neonatológa, anesteziológa, psychológa až po detského chirurga. V súčasnosti poskytujeme okrem diagnostických invazívnych výkonov, to je odberu plodovej vody, aj možnosť vnútromaterničnej liečby plodu transfúziou. Naše portfólio sme koncom roka rozšírili o fetoskopiu, to je výkon endoskopický s možnosťou zrakovej kontroly pri prerušení spojok na placente. Naši lekári absolvovali niekoľko kurzov, stáží v špecializovaných centrách pre fetoskopickú chirurgiu. Neustále sa vzdelávajú na úrovni ultrazvukovej diagnostiky, ktorá je nevyhnutná pri zadefinovaní týchto mnohokrát kritických stavov týkajúcich sa plodov. Realizovali sme fetoskopický intrauterínny výkon v 23. týždni gravidity z diagnózy monochoriálnych dvojčiat, diagnóza twin-to-twin transfusion syndrome, syndrom transfúzie dvojčiat. Realizovali sme laserovú fotokoaguláciu spoločných anastomóz spojok v spoločnej placente. Fetoskopický výkon prebiehal bez komplikácií. Následné sledovanie pacientky A1 týždeň nám umožnilo vytrvať v gravidite do 32. gestačného týždňa, kedy bola gravidita ukončená cisárskym rezom. Psychomotorický vývoj novorodencov a ich adaptácia prebiehala v poriadku a vyhliadky na fyziologický psychomotorický vývoj bábetiek sú výborné. Do nemocnice Bory som sa dostala na odporúčanie svojej gynekologičky a hneď na registrácii ma hneď teda dali pánu doktorovi Gáborovi, ktorý ma sprevádzal celým tehotenstvom a vlastne jemu vďačím za život chlapcov a za jeho perfektný, profesionálny, ľudský prístup. Všetko mi vysvetlil, naozaj bolo vidieť, že mu na tom záleží a vlastne on aj viedol operáciu, ktorá mi teda obidvoch chlapcov zachránila a potom viedol aj pôrod. Chlapci sa narodili v 32. týždni a prevzali si hneď z neonatologickej intenzívnej starostlivosti. Starajú sa tu o nich perfektne, to je niečo úžasné, ten personál. A naozaj o chlapcov je vynikajúco postarané. Ani sekundu som sa nebála, že by neboli v dobrých rukách. A už sa veľmi tešíme, keď si ich zoberieme domov, lebo tam na nich čaká ešte sestra. Tehotné rodičky odosielané na konzultáciu s vrodenou vývojovou chybou plodu, prípadne viacplodovou graviditou, nás môžu kontaktovať cez call centrum, prípadne priamo cez kontakt na webových stránkach na naše Centrum fetálnej medicíny.